Čau, Emi. Teraz som na záchode v Anglicku, v Reštike. Aha. Otvorený záchod. Človek tu môže zmrznúť. A pozri, čo tu je, priamo vlak. Vlak tu chodí. Tak toto je fest. Do prdele. Budeš tu kľudne kakať, cikať a nejaký vlak na teba zatrúbi. Není to paráda. Možno nejaký pôjde. Aj karbobruskej na vecku, aj metla. Neviem, toto je asi na zadok dobre. Nejaký koberec. Zmrznem tu, utekám. Nejdem cikať, len som ti to došiel ukázať.